Čaute kamoši, vítajte pri novom videu. Dnes sa nachádzame tuto kúsok od ani neviem čoho, od Vernáru a ideme vlastne z pobytu, tak sme sa rozhodli, že si tu odskočíme na jazierko Blajzloch, ktoré je krásne, to mi doporučila moja kamoška Janka. Ďakujem, pozdravujem a ideme sa teda spolu pozrieť, poďte s nami. Malo by to byť nejakých 5 až 10 minútiek, takže myslím, že to bude pekné a určite stojí za to. My si spravíme trošku prestávku, potom nás čaká ešte 3 hodiny asi domov zhruba, alebo 2,5, takže prečo nie, a vy budete mať tiež tým na peknú zastávku. Tuto z takej peknej horskej cesty je tu odbočka, tu sa parkuje veľké parkovisko, odtiaľ to už zákaz pešo, takže ideme na to.